Takže ja vás tu teraz vítam v ďalšom vstupe v rámci nášho produktového školenia, kedy vlastne si ukážeme ďalší produkt z našej nejakej tej trilógie, a to bude ponorná píla MT55 CC. Je to taká vlajková loď. Je to taká vlajková loď z tohto portfólia nášho. No, čím by sme začali? Určite tým, že tento stroj je jedinečný hlavne v tom, že má najrýchlejšiu výmenu pilového kotúča na svete. A to vlastne taktiež je tu patentový mechanizmus, ktorý vlastne funguje tak, že vlastne po odistení tejto poistky ja vlastne ten taký kvázi bolec tu navysuniem do toho krytu kotúča a po odklopení sa mi vlastne ten kryt odkryje. To znamená, že ten náš užívateľ proste nestráca čas tým, že by proste musel vymeniť ten pílový kotúč tak, aby ten čas strácal, ale vlastne problémom je to, že keď pílime rôzne typy materiálu, či to bude vlastne OSBčka, alebo to bude bukás, respektíve je tu široká škála vlastne tých materiálov, ktoré vlastne sú na trhu používané, no a tým pádom ich potrebujeme aj nejakým spôsobom deliť. No a aj taká vec, že keď by som potreboval odpíliť OSBčku a potom idem zasa na bukás, tak ten masív, na masív samozrejme používame iný typ pílového kotúča, ako je to na bukás alebo na lamino, a preto vlastne aj tá rýchlosť výmeny je pre mňa dosť podstatná v tomto prípade. Ak sa jedná samozrejme o stolárov, špecializujú na kuchyne, ktoré sa vyrábajú samozrejme akože z toho bukasu, alebo teda ak potrebuje píliť aj pracovnú dosku, tak tam to je jasné. No a vlastne keď som takýmto spôsobom vlastne odkryl ten kryt kotúča, tak všimnite si, že vlastne on po celom obvode, ako je tu, tak má silikónový profil, hej, alebo teda takéto tesnenie, ktoré my zasa na druhú stranu do tejto časti sa oprie, hej, lebo ono je dosť podstatné v rámci odsávania, aby ten kryt vlastne tesnil, hej. No a tým pádom aj tie piliny, ktoré vlastne vznikajú, tak mi popod ten kryt nešli, alebo aby, keď trebárs budem píliť v interiéri, tak v interiéri je to dosť podstatné, aby som tam neprášil, ak by bol už napríklad zariadený a tak ďalej. No a tu je ďalšia vec, ktorá vlastne je ako drážka, alebo taká časť, ktorá mi vlastne vykrýva ako ten odsávací kanál, kde je vlastne tento priestor, aby sa tu zbytočne vlastne tie piliny nesústredili, ale aj samotná obvodová rýchlosť toho pilového kotúča mi umožní vlastne tie piliny dostať na povrch bez toho, aby som trebárs použil vysávač. Čiže ak by som tu dal vrecko odsávacie, do ktorého sa tie piliny budú zbierať, tak bez problémov vlastne ono tam vojde. No a toto je vlastne tá časť, že je to vlastne ten taký odsávací kanál. A tu je vlastne vidieť, že je vlastne zaprášený a vlastne ako to vlastne funguje. Tým pádom, ak sme pílový kotúč vlastne vymenili, čo je podstatné, tak musíme vedieť, že ako. To znamená, že je tu imbusový kľúč. Ten imbusový kľúč vlastne je stále na tomto mieste, kde vlastne je po ruke, a na štvrť otáčky nepotrebujem zaaretovať žiaden prvok tak, aby som vlastne kotúč zaistil, ale môžem ho vlastne takýmto spôsobom odkrútiť. Hej. Je to veľmi jednoduché. Čiže zoberiem ďalší, môžem ho vložiť dovnútra. Potom nikdy sa nepomýliť, lebo aj vlastne ten smer otáčania pilového kotúča je tu, kde mi vlastne tá šipka áno, ukazuje. No a tým pádom, keď som ho vymenil, je tu taktiež vlastne taká hviezdica, ktorá mi vlastne ako príruba musí proste sadnúť. Hej. Dám si tam vlastne
No, teraz ho dotočím. Vyskúšam. OK. Potom imbusový kľúč nie do vrecka, hej, lebo už nikto nenájde, aby som potom zasa hodinu nestrávil tým, že ho budem hľadať a proste strácam čas. Samozrejme, čas sú peniaze, ale na to správne miesto ho odložím, skadiaľ som ho zobral, hej. Čiže to je dosť podstatné, aby sa tie veci potom tam odkladali, odkiaľ som si ich vzal. No, tu je treba ešte proste podotknúť takú vec, že všetky tie súčasti, ktoré vlastne Mafell vyrába a produkuje v Oberndorfe nad Neckarom, tak zhruba 80% nástrojov na výrobu tohto náradia si vyrábajú sami. Hej. Vlastne oni ako v tých povojnových rokoch vlastne urobili to, že Rudolf May zaviedol vlastne výrobu týchto odliatkov tak, že do formy pod vysokým tlakom sa háňala horčiková zliatina alebo tzv. Magnéziová zliatina, pretože potrebovali odstrániť vlastne na tých strojoch jednak pevnosť, aby bola dobrá a taktiež aj, aby tá váha nebola taká veľká, že keď ten človek zobral tú pílu do ruky, aby nebola ťažká. No a to docielili tým, že vlastne do tej formy tú magnéziovú zliatinu vháňali pod vysokým tlakom. A tým sa docielilo to, že vlastne ten stroj sa odľahčil, a taktiež vlastne bol pevný, že ak by treba použili napríklad hliník, tak ten hliník je síce ľahký, ale je dosť náchylný na to, že by sa vlastne mohla tá pila poškodiť. Ale tu keď si vlastne teraz ten kryt, dajme tomu poťažkám, vyskúšajte, alebo že je to úplne ľahké, vlastne nič to neváži. A teoreticky aj prakticky, keby sme napríklad do toho krytu zarezali a pozreli sa na ňo pod mikroskopom, tak vlastne vzniknú tam, alebo budeme tam vidieť také obrovské póry, hej, ktoré sú vlastne ako vzduchové bubliny. Keď si kúpite treba čokoládu bublinkovú a zahryznete do nej, tak vlastne ono ten vzduch tadiaľ unikne alebo ide von. No a to je to, čo vlastne potom ten kryt robí odľahčeným. Hej. Čiže ak to máme proste do úplného detailu takto prebrať, tak to je to, čo robí Mafell Mafellom. Že tá kvalita prevedenia komplet celého toho sortimentu alebo teda tých produktov sú do posledného detailu proste naozaj špičkovo vyladené. Takže materiály, čiže toto je magnéziová zliatina, plasty ako také, tak nie je to obyčajný plast, ale je to polyamid a ten polyamid vlastne slúži, alebo mal by odolávať aj väčšej takej tej záťaži na tú pílu, po prípade ak by niekde odrela alebo proste padla, respektíve padla nie, ale predsa len niečomu došlo, tak nie je to také, že by to odletelo odtiaľ alebo že by sa proste to poškodilo. Pílový kotúč, to je proste téma číslo 1 a výmena ako taká. Ten sme vymenili, kryt si založím a vlastne poistku zaklopím, tým pádom píla je pripravená v podstate k píleniu. Ďalší bod, ktorý vlastne pri tejto píle je nutné si ukázať, je samozrejme nastavenie hĺbky rezu. Nastavenie hĺbky rezu riešime tým spôsobom, že tu na stupnici je vlastne takýto kurzor a on má vlastne plusko a mínusko. To znamená, že plusko je moja nula tu, vtedy ale musím vlastne píliť s lištou. Hej. Aby som proste docielil správne nastavenie vlastne hĺbky rezu, hej, takže toto bude mojich 30, ale ako náhle pílu zložím z lišty, vtedy ho musím otočiť o 180 stupňov a keďže výška lišty je 6 mm, tak aby som vlastne ten rozdiel dopočítal, tak vtedy vlastne je moja nula tu, takže vtedy mojich 30 bude toto. Takže teraz riešime pílenie s lištou. Nastavíme si vlastne hĺbku rezu 30, alebo teda materiál máme bukas, takže môže byť aj
No, toto je nastavenie hĺbky pílenia. Obrovskou výhodou, čo vlastne ponorná píla Mafel MT55 má, je tzv. Integrovaný predrez. Určite ste vlastne počuli, akým spôsobom sa vlastne používa predrez na klasických formatovacích pílach, že tam máme vlastne jeden predrezový pílový kotúč, ktorý je malý a druhý, ktorý je vlastne veľký a ten rieši vlastne to, že aby ste vlastne na tom obrobku nemali otrep. Nevytrhávalo. Áno, aby to nevytrhávalo. A toto proste konštruktéri sa snažili vyriešiť aj pri ponornej píle MT55, ale samozrejme takýmto spôsobom to není urobené, nakoľko tu na tie dva kotúče nie sú, ale spravili to takým tým pseudopredrezom, hej, že síce ja tu mám nastavenú hĺbku rezu 25, ale tá predrezová línia, ktorá je, tak vlastne je tu. Hej, a toto je vlastne ten prvok, ktorý keď zapnem, hej, tak síce mám nastavenú hĺbku rezu na nastavení 25, ale píla ma nepustí viac do hĺbky ako iba 3 mm. Čo sa vtedy stane? Vtedy sa stane to, že vlastne pílový kotúč uhne na hriadeli zhruba 0,2 mm doľava. Vy vlastne vediete prvý rez ako predrezovú líniu smerom dopredu na tie 3 mm, vrátite sa späť, potom ten predrez vypnem, hej, a aby som to nemusel dvakrát nastavovať, tak vtedy idem do hĺbky 25. A to je vlastne zasa tá úspora času, kedy tú hĺbku pílenia nenastavujem dvakrát. No a potom sa ten pílový kotúč vlastne vráti o tie 0,2 mm doprava a v konečnom dôsledku už nejdem ten druhý rez po tej predrezovej linii, ktorú som urobil ako prvú, ale o tie 0,2 mm vpravo a voľným okom to není vidno, ale vy vlastne spravíte to, že ako keby ste to odpílili vlastne na tej formatovacej pile. No a to je vlastne cieľ a to je podstata toho, aby som ten obrobok mal odpílený bez toho otrepu. No a v konečnom dôsledku samozrejme, že včera sme si v podstate predstavili aj tento náš Aerofix, alebo teda pílový systém Aerofix, kde pri priamočiarke sme si ho vlastne taktiež predstavili, no ale opakovanie je matka múdrosti, takže ešte raz, tu máme vlastne dve drážky, v ktorom je vlastne vsunutý silikónový profil, tento je guľatý, tento je plochý, to znamená, že bez toho, aby som použil svorky, tak on vlastne na tom materiáli drží, hej, že sa nepohne, ale predsa len, ak dopojím k nemu vlastne ten vysávač, vytiahnem vlastne ten vzduch pod tou lištou, tak mi bude držať na tom materiáli. Tento silikónový profil, ktorý je vlastne plochý, tak on potom na začiatku vlastne pretrča cez ten pílový kotúč asi 3 mm. No a dôležité je urobiť to, aby sme ho vlastne pri prvom reze naformatovali tak, aby on potom z vnútornej strany ten pílový kotúč obopol, hej, lebo on sa presne odpíli na tú šírku toho pílového kotúča, čo sa týka zubu. A ten zub má vlastne šírku 1,8 mm na zube a na tele toho pílového kotúča je 1,2. To znamená, že ak ja ho raz naformátujem na túto šírku, budem používať vlastne tú pílu vlastne na formatovanie alebo teda na pílenie, tak on stále bude vlastne z tej vnútornej strany ten pílový kotúč vlastne upínať. Tam si to môžeme vlastne všimnúť. Čiže a to je ďalšia taká z atribútov, kedy ten rez bude naozaj akože špičkový. Nutné je podotknúť to, že Mafel má všetky pílové kotúče, ktoré má vo svojom portfóliu, tak majú hrúbku 1,8 mm. Čiže nemusíme sa báť toho, že vlastne keď ten pílový kotúč v tej píle vymením, takže sa mi zmení vlastne šírka záberu, ale proste keď raz ten silikónový profil naformatujem, tak stále bude vlastne mať tú istú šírku a ten pílový kotúč či už bude na masív, alebo to bude na trespu, respektíve na OSB alebo bukas, tak pôjde vlastne popri
tom silikonovom profile na tej lište. Jediný pílový kotúč, ktorý je vlastne hrubší, ako sú vlastne ostatné, tak ten je diamantový pílový kotúč. A tento pílový diamantový kotúč sa používa na cementotrieskové vláknité materiály, ktoré vlastne majú v tomto prípade v prímesi cementovlákno. A to cementovlákno sa proste píli týmto pílovým kotúčom. Taktiež je dobré proste použiť aj tú predrezovú líniu alebo tú predrezovú časť a ten rez bude naozaj bez otrepov. No ale v tomto prípade sa jedná vlastne o hrúbku zuba 4 mm. To znamená, že vy do toho silikonového profilu znova zapílite, ale ani to nie je problém, pretože ten silikonový profil sa dá vlastne z tej lišty vybrať, hej, a zasa ho nahradiť druhým a ten si samozrejme ďalej naformatujete podľa potreby toho pílového kotúča. Ak sme začali tému pílových kotúčov, tak súčasťou balenia je vlastne pílový kotúč, ktorý má priemer 162 mm. Je to taký rozmer, ktorý vlastne není úplne štandardný, ale to je len jeden, hej, ktorý je vlastne súčasťou balenia a má 48 zubov. S tým, že je podmienene vhodný na veľkoplošné materiály, to znamená, aby ste mohli vlastne píliť bez toho otrepu. No a tu je ešte nutné podotknúť, že preto má 162, aby ste mohli dopíliť vlastne 57 mm bez lišty a potom 52 mm s lištou. Čiže a prepíliť, dajme tomu, aj kuchynskú pracovnú dosku. Ďalej sú tu vlastne 3 pílové kotúče, ktoré vlastne používame na masív. Toto je jeden, tento je druhý a tento je tretí. Všetky 3 pílové kotúče, ktoré vlastne tu máme možnosť použiť, tak sú na masív. Ale teraz rozlišujeme v tomto prípade, že aké rezy budeme viesť. To znamená, že existuje pozdĺžný rez, potom existuje priečný rez a existuje aj univerzálny. Hej. To znamená, že aby tá píla pracovala v optimálnom režime, a to tak, aby vlastne ten motor a tlak na tú pílu a rýchlosť rezu bola čo najlepšia, tak vtedy na pozdĺžný rez samozrejme použijeme pílový kotúč, ktorý má najmenej zubov, a to je 16 zubový. Potom je tam pílový kotúč, ktorý je vlastne na priečné rezy, ten má 32 zubov. A taký univerzálny, ktorý je vlastne aj tak má 24 zubov. Čiže tieto 3 sú taktiež v katalógu, eventuálne u nás na stránke, kedy v tomto smere si ten zákazník vlastne vie vybrať. Čiže priečné, pozdĺžné a univerzálne. A ďalší pílový kotúč, ktorý vlastne to je tá 162, ale to sme tiež hovorili, že to je vlastne je súčasťou balenia píly. No a toto je potom pílový kotúč, ktorý je tiež 48 zubový, ale je to pílový kotúč, ktorý sa vlastne používa na obkladové materiály, keď sa robia vlastne odvetrané fasády alebo proste tieto priemyselné také dizajnové prvky a je to vlastne kotúč na trespu. Ako je to materiál, ktorý je náročnejší na to pílenie a preto vlastne Mafel vyvinul špeciálny kotúč na takéto príležitosti. Čiže to je on, trespa, a potom je tu pílový kotúč, ktorý je vlastne je 56 zubový, no a tiež ho môžeme použiť vlastne buď na lamino alebo na hliníkové profily alebo na proste materiály, ktoré sú ako neželezné kovy, hej, tak to poviem. A je podmienené. Toto je ten pílový diamantový kotúč. Tu sa ešte zastavím, nakoľko sú tam 4 diamanty po obvode, 1, 2, 3, 4, a tie samozrejme potom, ak by sa trebárs otupil, tak sa dajú brúsiť, čiže
zákazník kľudne môže proste poslať pílový kotúč k nám a my mu to vlastne v rámci zhruba 1 týždňa to trvá, že UPS-ka to doručí a my to vlastne pošleme naspäť a vieme to proste brúsiť. Taktiež aj všetky tie pílové kotúče, ktoré vlastne ponúkame, tak vieme proste nabrúsiť a používať ich môžete ďalej. Samozrejme dobre je, keď by ten zákazník mal samozrejme náhradný pílový kotúč, aby mohol ďalej píliť, pretože zhruba ten 1 týždeň je bez toho pílového kotúča. Čo sa týka pílových kotúčov, tak píla má ešte špeciálny prvok a to je vlastne tu. To je toto. Je to imbusový kľúč, je to imbusová skrutka, ktorá sa dá vlastne povoliť znova len tým imbusovým kľúčom, ktorý tu je. No a ja keď ju vlastne vložím donútra, hej, tak aj na toto je myslené, pretože Mafell vlastne píli s chirurgickou presnosťou. To je vec, ktorá je alfa omega, lebo presnosť je nielen výsada kráľov, keď niekde prídete na stretnutie, ale aj v tomto prípade pri pílení. No a ak by sa stalo to, že ja tie kotúče dávam brúsiť, hej, a už z toho zubu, proste, ktorý tu je, tak sa obrúsi tak, že mi tá stupnica alebo tá škála nekorešponduje s tým, keď nastavím hĺbku rezu, tak v tomto prípade jedna tá otáčka, ktorá je tu, tak robí mi vlastne 10 milimetra, hej, akože po zatočení. Hej. Čo sa týka nastavenia, tak od výroby je nastavený tak, aby to mohlo proste fungovať s tou stupnicou alebo s tou škálou, ale ak by naozaj, že proste boli požiadavky na to, že tá presnosť rezu musí byť takáto, tak vtedy sa to dá ešte doladiť týmto spôsobom. Nakoľko niekedy sa stane, že keď donesú paletu proste materiálu veľkoplošného na stavbu, alebo je to proste na dielni a tak ďalej, tak napríklad oni tie platne ani od seba nedávajú preč. Že keď si vlastne nastaví hĺbku rezu, že to bude mať, ja neviem, 18,5 alebo teda 19, tak proste ten kotúč na ďalší ten materiál, ktorý je pod ním, tak nezapíli, ale zapíli proste len toto, hej. No, ale to sú už také extrémy, hej, ktoré proste môžete ako zákazník využívať a nemusí, hej. No ale väčšinou keď, tak samozrejme, ak je možnosť, tak si to potiahne a vlastne formátuje úplne tak, aby to išlo vlastne pod materiál aspoň tie 3-4 mm, vtedy je to optimálny rez urobený. No, takže čo? Imbusák do vrecka, hej. Ale tak som pripravený, mám ich tu ešte ďalších 5. Ale pre istotu ho odložím. Ešte k danej píle. Motor ako taký tak má 1400 W. Tento výkon mi proste reguluje elektronika, ktorá vlastne vytvára stroju konštantné otáčky a preto vlastne v takomto našom stolárskom žargóne sa hovorí, že si zatlačil na pílu alebo netlač na pílu a tak ďalej, ale tu na to relatívne neplatí, lebo keď aj na tú pílu zatlačíte, tak ten motor vlastne pomocou tej elektroniky si pridá na sile a ona neurobí to, že vlastne tá sinusoida klesne a potom znova ide hore, lebo v tom prípade sa stane to, že máte vlastne na materiály tie zhoreniny a tie kruhy, ale ona ešte proste urobí to, že proste pritlačíte na ňu a pridá, ale už keby ste naozaj že pritlačili silno, tak vtedy proste elektronika povie stop, motor vypne a vlastne vy ju vypínač pustíte a vlastne je tam tepelná poistka, ktorá vlastne urobí to, že ten motor neodíde a o 10 sekúnd proste tú pílu môžete zapnúť znova a ísť do rezu, ale tiež nebudete tam mať ten Cuprex motor. Cuprex motor je ich patent, alebo teda je Mafellov patent, kde ten výkon motora je o 30%, má vyšší krutiaci moment. O to docielili tým, že vlastne na hriadeľ navinuli čo najväčšie množstvo vlastne tej medi alebo tej cievky. A
preto akože tá húževnatosť toho motoru nám dáva proste tú silu aj toho, aby sme vlastne viedli, alebo teda aby sme dokázali vlastne píliť či už materiál tvrdý alebo mäkký, respektíve ten buk, dub alebo masív. Odvod, taktiež ako to bolo napríklad pri priamočiarej píle, čo sa týka chladenia a tak ďalej, tak má veľmi dobre vyriešené. To znamená, že všetky tie časti, ktoré vlastne píla má, tak chránia jednak ten motor a na druhej strane ho aj vetrajú, alebo teda ho chladia, lebo to je podstatné, že keď s ňou budem pracovať dlho a hlavne v prašnom prostredí a budem treba spíliť nejaký cetris, dosku alebo nejaké možno drevovlákno a veci podobné, tak tam sú to extrémne podmienky, ktoré vlastne musí ten stroj vlastne zvládať. Preto aj taká vec, ako sú napríklad guľvočkové ložiská, ktoré sú tam, tak aby ten prach ich nezaniesol, tak sú proste akože vsadené do toho motora tak, aby proste ten prach tam nešiel. Ešte si treba vlastne povedať aj tie konštantné otáčky, ktoré vlastne aj za pomoci regulácie a to tejto, hej, čiže ja si viem potom aj regulovať tú obvodovú rýchlosť toho pílového kotúča pomocou tohto potenciometru, nakoľko ak by som mal píliť, dajme tomu hliník alebo nejaký iný materiál, ako je bukasová platňa, tak tam až takú veľkú obvodovú rýchlosť nepotrebujem vlastne kvôli otrepom, hej, čiže vtedy tie otáčky treba samozrejme znížiť, no ale ja ich nechám vlastne teraz takto, keďže budeme píliť bukasové. Zatiaľ sme vlastne riešili všetko pri 90 stupňoch, to znamená, že popri tom silikónovom profile, hej, prídem nastavenie vlastne predrezu sme si ukázali, taktiež vlastne nastavenie pílenia bez predrezu, no a ideme vlastne píliť pod 45 stupňovým uhlom. Ak budeme píliť pod 45 stupňovým uhlom, tak je tu vlastne len jeden tento prvok, ktorý mi vlastne dokáže uvoľniť to tiahlo, ktoré je popod pílu vedenú. Hej. A na zadnej časti tá skrutka, ktorá je tu, tak sa uvoľní a nemusím proste skrutkovať jednu stranu, druhú stranu, ale takýmto spôsobom vlastne rýchlo mám tých 45 stupňov vlastne nastavených. Ak som to spravil, tak si to tu zaretujem, no a pílu viem dať vlastne do rezu. Tu si ešte ukážeme, nakoľko, ak sa zmení vlastne uhol rezu pri tej píle, tak tendencia by bola, že si vlastne zarežem do lišty. Hej, keďže sa vlastne vykloní píla o 45 stupňov a na základe toho vlastne sa zmení aj sklon, alebo teda uhol sklonu. Ale tu si všimnite, že tá píla vyjde 7 mm nad lištu. Vysadí von. Áno, vysadí von a taktiež vlastne tento oblúk je asymetrický, preto vlastne stále kopíruje tých 45 stupňov a idem vlastne po tom silikonovom profile, ktorý som si už odpílil aj do toho rezu pod tým uhlom. 45 sa používa štandardne, ale ak by som išiel 46, 7 a 8, tak vtedy je tu tento prvok, hej, ktorý keď zatlačím, prosím, hej, tak ma píla pustí aj viac ako je 45 stupňov. Ako náhle vlastne sa vrátim s pílou späť, tak sa mi zaaretuje na 45. Čiže to je tento prvok. Kedy sa to používa? Lebo to sú presne tie atribúty, kedy stolár ako taký vie, že prečo to robí. Ale ak teda spájam dokopy pod 45 stupňovým uhlom ten materiál a ide tam kolík, tak ak tam použijem vlastne lepidlo, ktoré vlastne mi ten kolík má zlepiť, ten materiál, tak ten vrch, ktorý už mám napríklad urobený na finál, tak je zároveň proste urobený tak, že mi tá hrana dosadá, ale vo vnútri mi pomocou tej 48 vlastne vznikne také Včko donútra a keď zatlačím na ten kolík,
tak vlastne to lepidlo vytečie donútra, aby proste nemala žiaden posun, ani dopredu, ani dozadu. A až jemným povolovaním vlastne týchto dvoch bodov docielim to, aby ten výkyv, ktorý je doľava alebo doprava, bol minimálny, respektíve žiadny a tá píla bola maximálne vlastne potom presná aj na tej lište. Pozornosť upriamím na farebnosť vlastne toho prevedenia toho celého stroja. Hej. Čiže ak ste si všimli, tak prevládajú farby a to je vlastne šedá, čierna, červená. No iba jeden prvok, ktorý je tu zelený, tak je tento prvok a to je vlastne čiara, alebo je to taký tá časť, ktorá mi hovorí, že vlastne zelená proste je farba značky Festool, hej, no povieme si to otvorene. No a aby sme boli proste kompatibilní, alebo aby mohli sme vlastne jazdiť aj na festúláckých lištách, tak potom vlastne po odskrútkovaní týchto 4 bodov, ktoré sú tu, to je 1, 2, 3 a 4, a ak vyberiem tento plastový blok, áno, tak potom viem vlastne jazdiť po festuláckej lište. To máme tam, ale je súčasťou toho stola. No a taktiež vieme jazdiť aj po makyťackej lište a taktiež vieme jazdiť aj po mafláckej lište. Ako tie profily sú v podstate rovnaké a sú kompatibilné, takže ak už zákazník má takúto lištu, tak potom škoda ju samozrejme nevyužiť a vlastne je to aj dôvod ku kúpe, že proste je to potom kompatibilné. Aj keď tie lišty nie sú až v takom prevedení, možno ako je tá maflácka, ale Mafel má momentálne na tie lišty akciu, kedy vlastne ponúkame v sete z takého balistického nylonu, to je vlastne toto. Čiže takýto set, ktorý je z balistického nylonu, ktorý odoláva aj nejaké to prenášanie, alebo ak idete do auta, po prípade k zákazníkovi, tak aby sa tie lišty nezničili, alebo aby sa tie lišty nepoškodili, tak tento set vlastne obsahuje už lištu, ktorá má dĺžku 80, potom má 1,60 m, je tam spojovací kus, svorky a taktiež uhlový doraz. No a tento set si môžete vlastne kúpiť za 269 € z DPH. Tým pádom proste, ak sa takýto set kúpi, tak vlastne ten zákazník má to formátovanie vyriešené, pretože ak spojíte vlastne dve tie lišty dokopy, to je vlastne 160 a s 80, tak máte 2,40 m dĺžku rezu a po prípade, ak si ešte dokúpi jeden spojovací kus a dopojí tam aj ten uhlový nástavec, no tak ten má vlastne 30 cm, to znamená, že vlastne 2,70 m, čo je vlastne zhruba dĺžka tej bukasovej, alebo teda platne tej veľkoformátovej. No. Ale ak nie, tak potom je tam široká škála tých líšt a tie sú vlastne v rozmeroch 80, 1,10 m, 160, 2,10 m a 3,10 m. Väčšinou proste tie dlhšie rozmery si zákazníci kupujú alebo teda používajú na dielni, keďže sa jedná o veľký rozmer, tak aj pri tej doprave, aby sa to proste nezničilo alebo aby to jednoducho je to náchylné proste na to poškodenie a kvôli tomu sa vlastne vymyslel taký set, aby keď aj na tej montáži potrebuje riešiť dlhšie veci v rámci formátovania, tak to už potom riešia pomocou tých spojovacích kusov. Ale ako nemusíte sa obávať, alebo ani zákazníci sa nemusia obávať o to, že či je to naozaj tak presné a že či aj ten spojovací kus nenaruší trebárs tú kontinualitu vlastne tej dĺžky. Takže nie, nakoľko pri tom spájaní alebo pri tom spojení toho kusu, môžeme si to ukázať. Čiže tá presnosť proste toho spoja, hej, keďže toto sú excentre, ktorými vlastne ja tiež zatiahnem a prevedenie vlastne toho spoja, tak je naozaj akože pevné a tam nemusí mať zákazník absolútne žiadnu obavu, že by to vlastne nedržalo pevne.
No, potom ak sme vlastne už pri tých lištách, lebo tie sú naozaj akože dosť podstatné a dôležité pri tom formátovaní, tak naozaj dôležitá časť alebo dôležitá vec je vlastne ten silikónový profil. Ten pri prvom reze naformátovať podľa tej šírky toho kotúča a tým pádom nemám absolútne žiadny problém vlastne s rezom. Drží. Drží. OK. Toto je vlastne ten uhlový doraz, to znamená, na ňom je minus 60 plus 45. Vždycky vlastne zo spodu je tento ovládací prvok, ktorý si uvoľním a dokážem vlastne ten uhol nastaviť. To znamená, že ak sa jedná o 30, zaaretujem ho vlastne na tom bode, kde je 30, dotiahnem, priložím k materiálu, položím pílu na stroj, položím pílu na lištu a môžem píliť pod 30 stupňovým uhlom, po prípade ešte aj vlastne s náklonom. Tak. Takže vrátime sa ešte k lištám, kedy vlastne, ak teda sa ide ten silikónový profil formátovať, tak tu si všimnime detail, kedy ten pilový kotúč je vlastne pod tým silikónovým profilom a takýmto spôsobom sa vlastne odpíli. A to je vlastne tie 3 mm, ktoré vlastne robia ten rozdiel medzi odpílenou lištou, teda odpíleným profilom a vlastne novým profilom. A široká škála vlastne tých pilových kotúčov alebo toho príslušenstva, ktoré je tu. Čiže ako som spomínal, tak vlastne aj v tom katalógu máme 80 lištu, 110, 160, 2,10 m, 3,10 m. Toto je potom vlastne spojovací kus. Toto je samotný Aerofix, ktorý sme si vlastne predstavili. No, čo je podstatné, tak Aerofix a súčasťou balenia Aerofixu je samotná lišta s adaptérom, ktorý je vlastne súčasťou lišty. Ale potom máme ešte adaptér, ktorý vlastne v tomto prípade umožní pri Aerofixe píliť aj s lištou, ktorá vlastne nie je limitovaná, tým, že s Aerofixom sa potrebujem vlastne doraziť k tomu materiálu, hej, lebo ďalej ma už nepustí. Ale čo v tom prípade, ak ja potrebujem vlastne odpíliť iba časť, dajme tomu otvoru do pracovnej dosky, dajme tomu nadrez alebo na varnú dosku, tak v tom prípade tu mám tento adaptér a ten adaptér vlastne vložím do tej lišty. Hej. Tu je potom excenter, ktorý vlastne zatvorím. A vlastne ten vzduch, áno, je to pekne uzavreté. A ja si zoberiem vlastne ešte tento kovový blok, ktorý je tu. Hodím ho sem. A mám to uzavreté úplne. Tak. A vlastne tým pádom ten okruh takýmto spôsobom uzavriem. Vtedy dám pílu sem. Dopojím si tam vlastne vysavač. No a z druhej strany v tomto prípade vlastne
mám tam dva otvory, to znamená pomocou jedného otvoru odsávam zo spodu lišty vzduch, hej, ktorý sa mi šíri tu, aby mi na tom materiáli držal, a z druhého otvoru, ktorý vlastne je po obvode, tak idú vlastne tie piliny, hej, z píly. No a toto je potom samozrejme možnosť, kedy, no ale položím ju sem, pílu si dopojíme vlastne do vysavača. No a vysavač zapneme na funkciu automat. Eventuálne ešte môžeme urobiť aj takýto rez. Takže toto je vlastne potom možnosť, akým spôsobom vlastne naformátovať alebo teda urobiť otvor priamo v pozícii, že mi tá lišta teda ten adapter na Aerofixe nebráni k tomu, aby som sa dostal ďalej. No a prichádzame k pozicionéru, alebo je to tzv. Že ukazovateľ rezu. Hej? Ukazovateľ rezu. Ukazovateľ rezu slúži už len podľa toho názvu, že by mal ukázať rez. Hej. V tomto prípade to bude rez z bodu A do bodu B. Väčšinou, keď vlastne dochádza k píleniu, alebo teda chcete vypilovať určitú časť, na tom materiáli, tak tu si pozrieme, že teda píla má v tomto prípade, tu je bod A a tu je bod B. To znamená, že poviem príklad. Toto bude môj bod A. Dajme tomu, toto bude môj bod B. Čiže, ak sa tu s pílou vnorím do materiálu, ale toto platí iba pri plnom zanorení, hej, to znamená, že keď mám ten kotúč, čiže keď mám ten kotúč plne zanorený, tak to sú vlastne tie dva moje body, ktoré mi vlastne to ohraničenie toho rezu vlastne ukazujú. A vtedy sa môžem 100% vlastne spoľahnúť na to, že keď si pílu nastavím na bod A, zanorím ju donútra, vediem rez po bod B, ktorý je vlastne tu, a tu zastanem a pílu vytiahnem z rezu, tak som vlastne vyrezal len tento úsek, ktorý tam potrebujem spraviť. Čiže buď to bude vlastne na referenčný otvor nejaký, alebo revízny otvor, po prípade do pracovnej dosky, na varnú dosku, alebo na dres, eventuálne čokoľvek. No, ale ak nebudem proste píliť pri tom plnom zanorení, tak na základe vlastne tohto pozicionéra viem ísť aj do inej hĺbky, ako je vlastne tých 55. Nakoľko tento pozicionér sa vlastne namontuje do týchto troch otvorov, ktoré sú odfrezované na jednej strane a na druhej strane. Aj ten pozicionér má ale len dva tie bodce, respektíve tie body. Zasa je to kvôli tomu, že vlastne buď mám pílu na lište, vtedy ho vložím do tých spodných dvoch, a keď mám pílu mimo lišty, tak to vkladám do tých horných dvoch. Chce to troška takého fortiela, ale nie je to nič ťažké, čiže hop, a vlastne ten pozicionér tam sedí. No a už potom je na mne, hej, to znamená,
buď si nastavím vlastne hĺbku pílenia na 50, vtedy musí byť aj samozrejme ten kurzor na 50-ke. No a ako náhle vlastne idem s pílou donútra, tak vtedy je vlastne môj bod A a môj bod B. Táto časť. To znamená, že už som si tu vlastne nejaké tie rezy, alebo teda tie body naznačil. V tomto prípade je to tento a v tomto prípade, ak docielím bod B, tak to je tento. A vtedy vlastne pílu z rezu vyberiem. No a nestane sa to, že mám vlastne materiál a väčšinou to stolári robia tak, že klačia pri pile a pozerajú sa vlastne dole pod dosku, že kde sa im vlastne kotúč nachádza, aby mohli vlastne toto spraviť. Čiže aj takýmto spôsobom vlastne Mafel prišiel na to, že treba odstrániť alebo teda vymyslieť, akým taký neduch alebo proste tú bezpečnosť pri práci v podstate akože upraviť, aby to bolo vlastne jednoduchšie a ľahké. No a on má potom ešte ďalšie, to znamená, že 25, hej, alebo 12,5 a 10. Čiže keďže máme 25-ku, keďže máme 19-ku OSB hukaz, tak vtedy si nastavím vlastne na hĺbku rezu na 25. A vlastne presne je to tých mojich 25, ktoré viem odpíliť. No a už potom je to naozaj jednoduché. Takže hlasíme sa vám v tom druhom stupe. V rámci teórie sme si predstavili ponornú pílu MT55cc od značky Mafel. A teraz vlastne prejdeme k realizácii, respektíve k praktickým ukážkám, ktoré v tomto prípade ten zákazník môže vlastne využiť v praxi. No, takže máme tu Aerofix. Tu je ešte taká vec, že pri píle, ako je kryt, tak máme vlastne takýto suchý zips. No a ten vlastne slúži na to, aby vlastne som dokázal tento kábel omotať vlastne okolo neho a tým pádom išiel vlastne popri hadici. Alebo by som si ho vedel dať aj tu, hej, aby mi vlastne nezavadzal. Čiže nastavím si Aerofix, uzavretie okruhu. Toto je vlastne tento plastový blok, ktorý mi samozrejme slúži na to, aby som vlastne aj v interiéri automaticky proste mal ten rez bezprašný. Takže hĺbka rezu je 25, vysávač mám zapnutý do polohy A ako automat. No a prichádzame vlastne k píleniu. To znamená, zapínam si predrez a ideme na to. No a samozrejme výsledok je tu. Môžeme si urobiť skúšku správnosti. To znamená, to lamino je absolútne špičkovo odpílené pomocou nášho predrezu. Tým, že vlastne tam tie 3 mm, ktoré vlastne sú tu, tak nie je to voľným okom vidieť, ale samozrejme, keď tu príde nalepiť ABS hrana a vlastne príde na tú stranu, tak bude to naozaj špičkovo urobené. Že pri takomto type materiálu proste tá kvalita rezu je špičková. Čiže to je ďalšia, hej, veci, kedy vlastne nastavím si pozicionér do polohy tých 25.
No a vlastne urobím. Toto bude môj rod. No a nastavím sa vlastne na bod A. Po prípade spravíme ešte jeden. No a teraz sme ho v podstate už vyriešili aj od bodu A po bod B. Že vidíte sami, akože aj z ľavej, aj z pravej strany vlastne v rámci možností nám na tom reze nevznikli otrepy, ale ono v konečnom dôsledku, ak sa ten otvor vlastne vypíli, či tam bude proste tá varná doska alebo pracovná, teda otvor nad rez, tak vždycky je tam vlastne ten lem, ktorý mi vlastne ten rez prekryje a buď sa tam dá tesnenie, alebo je tam silikon, respektíve veci podobné, ktoré vlastne mi ten výrobok tam záleží. Čo sa týka potom rezu pod 45 stupňovým uhlom, tak samozrejme pozicionér si musím dať dolu. Takisto ten plastový blok. Pílu si pekne zaretujeme. V tomto prípade, ako náhle vlastne si urobíme náklon na píle, tých 45 stupňov, tak sa nám zmení samozrejme pri tom reze aj hĺbka. Takže tu je nutné vlastne podotknúť, že pri 45 stupňovom reze ideme vlastne do hĺbky 40,5 mm. Čiže to je maximálna hrúbka rezu, ktorá vlastne pri tomto uhle je možná. A my si v tomto prípade dáme hĺbku rezu na 35. Zaparetujem. Prvkom, ktorý viete vlastne urobiť, či už je to pílenie pod 45 stupňovým uhlom, alebo je to vlastne pri 90 stupňoch, tak nemáte s tým problém. OK, no môžeme vlastne vyriešiť ešte nejaký materiál, ktorý je iný ako je bukas, takže si vlastne vymeníme pílový kotúč. Stále treba samozrejme dodržiavať bezpečnosť pri práci, aj keď vlastne ten mechanizmus, ktorý je vlastne pri píle, je patentovaný, hej, a nemali by sa vlastne tie elektrické časti vlastne spustiť do chodu, ale samozrejme, že istota je guľomet, no, v úvodzovkách, a tým pádom vlastne je dobre, keď tú zásuvku z toho vysavača vlastne vyberiem. A na ten potom použijeme, keďže sa jedná síce o pozdĺžný rez, ale použijeme túto 32 a môžeme vyskúšať vlastne všetky pílové kotúče, ktoré vlastne Mafel ponúka, a na základe toho budeme vidieť, že ako ten pílový kotúč vplýva na daný obrobok svojou kvalitou, či už rýchlosťou rezu, alebo tým, že čo a akú stopu vlastne na tom materiáli zanechá. Takže, ako som spomínal, treba dodržať vlastne šipku
aby sme vlastne išli v smere otáčania. Takže tá šírka by mala byť identická, to znamená, skontrolujem ešte raz, lebo samozrejme, že aby to bolo v poriadku, tak vysávač a hadica z vysávača je na správnom mieste a taktiež aj hadica na odsávanie pilín. V tomto prípade nebudeme dávať predrez, ale pôjdeme vlastne priamo akože do rezu a taktiež budeme vidieť, že akým spôsobom sa vlastne tá pila vedie. Poďme. Použili sme vlastne kotúč na masív a je to 32 zubový. Hej. Akože tá kvalita rezu je samozrejme špičková a ja by som ešte upriamil detail na vlastne komplet túto stranu toho materiálu, kedy vošli sme tam v podstate ako do masla a ten kotúč nemal vlastne absolútne žiadne zábrany, aby vlastne odpílil tie časti. Čiže toto je pilový kotúč, ktorý je 32. Potom vyskúšame vlastne 24. To je ten, ktorý by mal byť kvázi akože univerzálny. Hej, že ako sa bude vlastne chovať. A nakoniec použijeme tú 16. Bez predrezu, hrúbku materiálu máme v poriadku. Môžeme ísť na to. No, takže ja by som vlastne túto tiež porovnal. Tak. A každý jeden ten obrobok, ktorý sme si vlastne odpílili, čiže toto je 32, 24 a ešte tam dáme 16, budeme mať vlastne všetky 3 vzorky. Takže tento rez bol v podstate najrýchlejší, aspoň možno, že ste to tak nevideli, ale čiže máme 16, 24 a 32 zubový pilový kotúč. No, z takého môjho pocitového hľadiska si myslím, že tá 32 bola proste v tomto smere najlepšia. Je tam akože, je to pozdĺžný rez, no, teda na pozdĺžný rez a do toho materiálu išiel asi najlepšie. Materiál, ktorý si hovorí vlastne Trespa 092569, to je tento materiál, alebo teda to je tento kotúč. No. Toto je nie taká hrúbka, ktorú by som potreboval vlastne píliť až na 40, ale použijeme vlastne menšiu hĺbku rezu a to je vlastne nejakých takto 15. No a tiež si to skúsime teda s predfrezom.
Tu je to naozaj že excelentné a neskutočne urobené. Je to materiál, ktorý sa používa v podstate pri obkladových materiáloch, odvetraných fasádach na budovách a z tohoto materiálu sa vlastne robia tie odvetrané fasády. No, to sú také tie novodobé materiály, pri ktorých potom naozaj je dôležité, aby tá píla mala naozaj dokonalé vlastnosti v rámci toho rezu a proste, keďže sa jedná o pohľadové veci, tak naozaj, že aj v tom teréne a priamo na montáži vám vlastne nahrádza stacionárny stroj. No a takto by sme mohli vlastne pokračovať ďalej, lebo je tam ešte pílový kotúč na hliník, ale kebyže ešte chcem píliť a využiť vlastne rez a využiť vlastne pílový kotúč, ktorý je vlastne na trespu, tak on je vlastne potom ešte aj podmienene vhodný aj na vlastne polykarbonát alebo vlastne takzvané to plexisklo, hej, že nemal by mať s tým vlastne absolútne žiadny problém. Takže ozaj akýkoľvek typ materiálu je dôležité proste si uvedomiť, že musíme stále používať vlastne podmienene vhodný pílový kotúč na to, čo chceme vlastne realizovať, hej, a do akého materiálu, pretože ten je úspechom v podstate na 80% toho rezu, hej, že aby to bolo naozaj pekné, precízne, dobre urobené a nemal som s tým zasa ďalšiu nejakú nutnosť to opracovávať alebo nedaj Bože brúsiť, eventuálne zakrývať nejaké tie otrepy. No, takže tento multifunkčný stôl je naozaj toho dôkazom, že tá rôznorodosť tých materiálov, ktoré sa vlastne na našom trhu vlastne vyskytujú a z čoho sa vlastne všetko proste montuje alebo z čoho sa vlastne vyrába, tak v tomto prípade je tá ponorná píla Mafel MT55 nezaplatiteľný proste pomocník a samozrejme ani nenahraditeľný, lebo ak by ste vlastne ju vtedy mali na montáži kuchynskej linky, keď ste 100 km niekde od dielne a na 8. poschodí, hej, a trebárs nejaký detail treba tam doriešiť, tak by ste dali možno za ňu aj 1 000 000, hej, keby ste ju mali. No, takže, a nemuseli ste sa vrácať na tú dielňu tých 80 km, keďže vlastne v tomto prípade čas sú peniaze, no a tým pádom vlastne je to aj môj zisk, hej, ktorý vlastne mám tým, že si tú pílu kúpim. Čiže toto je v podstate výzva, hej, nakoľko keď si zoberiete, tak ako nie každá píla dokáže vlastne odrezať teraz je to také, že novodobé tepelnoizolačný materiál volá sa, že štejko alebo stejko, po prípade je to izolačná doska, ktorá má v sebe vlastne vlákna, ktoré sú lisované, hej, a ten tiež vlastne potrebujete nejakým spôsobom vlastne píliť. No a v tomto prípade je tu pílový kotúč, ktorý vlastne použijeme a bude naozaj vlastne pílový kotúč na drevo a bude mať vlastne najjemnejšie zuby, to znamená, že ten 16 mm a vlastne tú kvalitu rezu samozrejme, keďže to pôjde niekde donútra ako izolácia, tak nepotrebujeme mať až takú, ale ide o to, aby sme to vedeli vlastne odrezať. Môžeme zopakovať. Takže
Aj to, že tá lišta drží na takom mäkkom podklade je dobré. Tak. Že proste dokonca aj relief, ktorý by bol, dajme tomu, hej, že proste toto je nie celkom hladký materiál, že má to vlastne akože určitú a prisaje to, čiže odpílime to bez problémov a toto je na tom akože podstatné. Takže stále vlastne hovorím, výhoda toho Aerofixu proste je na nezaplatenie, lebo pri tej rýchlosti, ako ste to videli, že vlastne dokážem odpíliť, nepotrebujem tam svorkovať, zafixovať a tak ďalej, tak to je neskutočné. A to, že ľahko sa to v podstate ovláda, hej. Ako ten fortiel, aj ten stolár, respektíve aj ten stavbar, proste keď si to chytí raz do ruky a osvojí si to, tak nevidím dôvod proste na to, aby si to proste nekúpil. No a posledná je vlastne pracovná doska. Lebo to je vec, ktorá si myslím, že bude asi otázkou pri tých stolárskych balíčkoch. No a tu budeme samozrejme potrebovať iný pílový kotúč. Tak, to je vlastne súčasťou balenia píly. Dobre, čiže v tomto prípade samozrejme použijeme predrez. Hrúbka je 40, čiže máme nastavenú 50 a dáme si vlastne ten predrez. Ale môžeme urobiť takú vec, že si vyskúšame, ako funguje vlastne predrez. To znamená, že ja urobím do polovice tej dosky rez bez predrezu a od polovice dokonca ho dokončím s predrezom. A tým pádom budeme vidieť, že vlastne ako ten predrez funguje, že či tam ten otrep vznikne alebo ten otrep nevznikne. Takže je to normálne vidieť aj voľným okom, že potiaľto som vlastne píl s predrezom a tu už vznikajú vlastne na tom materiáli otrepy, ktoré je vidieť aj voľným okom. Takže ak ešte môžem detail na ten rez, čiže odtiaľto až tu bol použitý predrez a odtiaľ to vlastne je to lamino vytrhané. Tu si ukážeme v podstate paralelný doraz, ktorý vlastne teraz nám slúži na to, aby sme mohli vlastne viesť rez zároveň s materiálom tak, že ho bude vlastne z vnútornej strany obopínať, alebo čiže bez toho, aby som napríklad použil Aerofix, alebo aby som použil lištu vodiacu. Sice tu sme vlastne pílili teraz, takto môžem spraviť. Čiže koľko máme od kotúča? Od kotúča je to. A aby som to dorezal, tak dobre. Takže zaaretujem jednu stranu, druhú stranu.
Takže teraz si ukážeme, ako vieme píliť s ponornou pílou MT55 aj s paralelným dorazom, ktorý sme si vlastne nastavili na tomto stole. No a pôjdeme do pracovnej dosky, ktorá má tiež vlastne túto štruktúru vlastne tej možnosti vytrhávania, takže urobíme to aj s tým predrezom a pôjdeme pod 45 stupňovým uhlom. Čiže to je 54 po diagonále. Ale poradil si. Mafel. No, je vidno, že proste s tými lištami je to lepšie, ako jednoznačne. Zvlášť akože pri takomto materiáli by som išiel proste, není to takto. Určite lišta je jednoznačne lepšia, nakoľko aj ten silikonový profil, ktorý je na nej, tak ten mi vlastne potom prilnie k tomu kotúču a tiež sa podieľa na tom, aby tam ten otrep alebo nevznikol. Ale ako docielili sme, hej, ten 45 stupňový uhol aj do tej požadovanej hĺbky. Myslím si, že sme predviedli proste všetky tie materiály, ktoré sa vlastne s ponornou pílou Mafel MT55 dajú píliť. Ideálny proste pomocník je ten Aerofix, ten je asi zrejme naozaj pridaná hodnota k samotnej mašine a bez toho by som proste ani zrejme pílu neponúkal, nakoľko sa dá vlastne predĺžiť pomocou toho spojovacieho kusu a nadložiť akúkoľvek ďalšiu klasickú lištu a tým pádom formatovanie viesť do akejkoľvek požadovanej dĺžky. No a to by bolo asi z tých praktických ukážok k ponorke všetko. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Budem sa tešiť na ďalší vstup, kedy si proste predvedieme kolíkovačku DDF 40. Tá je vlastne súčasťou vlastne nášho portfólia tejto trilógie, keďže priamočiara píla, ponorná píla a kolíkovačka s priamočiarkou odpilíte, s ponorkou odrežete a s kolíkovačkou spojíte. No a potom ešte je tam akumulátorový skrutkovač, aby sme vlastne vedeli všetky tie finesy na tej kuchynskej linke alebo na nábytku proste doskrutkovať a tým pádom tých našich 5 strojov vlastne ešte zakončíme našim vysávačom, ktorý je vlastne neoddeliteľnou súčasťou tohto nášho 5 boja, alebo teda tejto našej dielne, ktorú máme, dá sa povedať, v 3 kufroch, plus ten skrutkovač a vysávač, hej. No a že naozaj s tými 5 strojmi dokážeme vlastne ten materiál a ten nábytok poskladať bez akýchkoľvek problémov. Je to jednoduché a keď túto ručnú technológiu vlastne ten stolár má alebo ju používa, tak naozaj mu doslova do písmena na tej montáži alebo aj v dielni dokáže nahradiť stacionárny stroj. Takže pre dnešok a pre
túto chvíľu by to bolo asi všetko. Ja sa s vami lúčim a ďakujem vám za pozornosť. Uvidíme sa v ďalšom vstupe. Majte sa.